zbierate lesné plody? Nie. Prečo? Lebo nemôžem kvôli zdravotným problémom chodiť s nohou, takže nemôžem chodiť do prírody. Chodievala som bola, keď na hryby, keď ma neboleli nohy, tak som chodila. Lenže teraz zdravotné problémy ma chytili, hlava strana, tak nepovolí, tak už je bohužiaľ, no. A nejaké maliny, lesné jahody? Išla by som, ale chváni som bola, padla som, tak od tých čas sa bojím, aby ma nejaký medveď nechytil. A kedy si v minulosti? No, tak v minulosti som behala, tak jasne, keď sme robili vonku, tak sme chodili aj po poli, aj zbierať a čo, tak sa robilo, koselo sa, hrabalo sa, čistilo sa, tak sme chodili na Lukavicu a tak. Takže sme chodili do prírody, pravda? A ste z nich niečo pripravovali? Nejaký lekvár alebo niečo? Nie, nie, nie. My jedli. Takže na vlastnú spotrebu? Takže konzumovali. Nie zabarali, ale sme jedli. Takže tak, keď sme videli maliny, tak sme si otrhli a zjedli. Ako bola, keď bola záhrada, išla si do záhrady, otrhla si mrku, petržel alebo jablko a zjedlo sa. Nebola nikto chorý. A teraz sme každý chorý. Zbierate lesné plody? Ja určite áno. Aké? Napríklad ryby. A také niečo ako maliny, černice? No, to necháme prírode, zvieratkám prírode. Takže ste nikdy ani nezbierali? No, volá kedy áno. Viete, kde sú čierťaže? Nad hrabičovom. Tam boli také mladé porasty. Tak sme volá kedy ako zbierali, ako takí chlapci, také deti. A ste z toho niečo pripravovali? Áno, maminka nám pripravovala lekváre. Rôzne tieto sirupy do vody, to sa riedilo s vodou. Klakovská voda bola vždy dobrá, zdravá pre ľudí, pre Žarnovičanov, nebola sýtená rôznymi chemikáliami, ako je to teraz. Takže bolo dobre. Prečo teraz teda nechodíte? Teraz nechodím, pretože sa zmenila doba. Proste dneska, viete, dneska sa hovorí o všetkom možnom, hovorí sa o takých veciach, ako napríklad treba nechať lesné plody lesnej zveri, ale nás sa to pravdepodobne netýka, pretože medvede síce sú v tomto okolí, vo vtáčniku boli vždy v minulosti, ale nie len medvede, ale aj ostatné spevavé vtáctvo zbiera černice, maliny. Znamená, že vidíte, pri obchodnom reťazci sa dajú kúpiť za lacný peniaz, ľudia sú pohodlnejší, nakúpia si a majú. Ale či je to zdravšie alebo menej zdravé, na tom stojí otáznik, alebo za tým je otáznik. Zbierate lesné plody? Áno, bývam na dedine. A čo zbierate? Jahody, maliny, čo viem, všetko. Aj z toho niečo pripravujete? Lekváre niekedy. A zaváram do pohárov. Máte aj také vybrané miesta, kam chodíte, že vždy niečo nájdete? Na Voznici do Kamenného. Alebo hore smerom na Rýchňavu. Tam chodíme zbierať. A keď to porovnávate s minulosťou, tak dá sa ešte niečo nájsť? Ani neviem. Teraz sme už, tento rok sme ešte ani neboli, ešte ani nie sú jahody. A predtým bolo asi viac, sa mi zdá. Toto obdobie. A s kým chodievate? S deťmi aj. A predtým s kamarátkami skôr. Zbierate lesné plody? Áno, áno, ďakujem, zbieram, ľúbim. Aké napríklad? Čučorietky milujem, brusnice, maliny a jahody lesné. Také voňavé, fajné. Aj z nich niečo pripravujete, alebo je to skôr na vlastnú spotrebu? No, viac menej na vlastnú spotrebu a tak zamraziť, keď tak moc neuznávam to džemikovanie. A dajú sa nájsť oproti minulosti aj teraz? No, je to porečie. Vy máte nejaké miesta, kam chodíte? No, my dosť s manželom cestujeme, takže pokaždé niekde inde. Nemáme také vyhradené svoje miesta. Zbierate lesné plody? Nie. Prečo? Nechodím do lesa často. Ani keď ste boli malí? Nie. Nejaké lesné jahody, maliny? Bohužiaľ. Vaši rodičia? Nie. Ani neplánujete začať v budúcnosti s deťmi? Ja väčšinou, keď chodím do prírody, tak iba na výlet, takže... Ale zbieraniu to radšej nie, lebo to je dosť nebezpečné asi v mojom prípade. A keď teda nezbierate, tak si ich sem tam aspoň kúpite? Viete čo, možno takto v sušenej forme, ale to tiež asi neveľmi lesné. Zbierate lesné plody?
keď je 100. Áno. Čo napríklad? Maliny, lesné jahody? Maliny, jahody a inšie, černice. Inšie nie. Aj z nich niečo pripravujete? No pravda. A čo? Lekvár? Väčšinou džemy. Džemy. A s kým chodíte zbierať? S mužom. No. Keď to porovnáte s minulosťou, tak dá sa stále niečo nájsť, alebo je to horšie? Slabo. Slabo. Bola, kedy sme chodili ako deti po vedrách, sme nosili maliny s mamou. A teraz horko ťažko nájdete za nejakú konličku. Zbierate lesné plody? Viete čo, keď mám príležitosť, tak áno. Aké lesné jahody, maliny, alebo čo také zbierate? Áno, jahody, maliny, černice, agasino, všetko. Máte nejaké miesto, kam chodíte pravidelne? Viete čo, väčšinou utiety na záhrade, alebo takto, že tu vybehnem v hodruši. Niekde, ale to skôr ani nie tak na lesné plody, ako na hryby. A z lesných plodov napríklad z malina niečo pripravujete? Nejaký lekvár alebo niečo? Áno, starka pripravuje džemy, zavára to. Alebo aj tak normálne ich jeme, keď ich natrávame, umieme a tak ich. Zbieraš lesné plody? Ja nie. Prečo? Ja neviem. Nejaké lesné jahody alebo maliny? Niekedy. Máš aj nejaké miesta, kam chodíš? Ani nie. Tu nie. Tu nie? A kde, hej? Na Brehách. Tam som predtým bývala. Tam sme chodievali von tak často, častejšie. A aj ste z nich niečo pripravovali doma? No, niekedy, hej. Čo, lekvár, alebo? No, také.